Vítajte na tlačovej konferencii poslanca Národnej rady Daniela Lipšica. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, milé dámy, vážení páni, milí priatelia. Boli práve oslavy 20. výročia prijatia ústavy. Na Hrade sa oslavovalo. Boli recepcie, boli koncerty, boli tlačové konferencie. Hradní páni oslavovali. Ale majú aj ľudia čo oslavovať? Ľudia na Slovensku majú pocit, že Slovensko je krajinou, kde vládnu široké lakte a úzke charaktery. Kde nevyhrávajú nápady najschopnejších, ale svojvoľa najmocnejších. Kde si peniaze môžu kúpiť všetko, dokonca aj pravdu. Kde do tváre spravodlivosti sa vysmievajú arogantní mafiáni, oligarchovia a rôzne gorily, kým slušní občania sa márne domáhajú práva a spravodlivosti. Nezodpovední politici neúmerne zadlžili svoje krajiny. Slovenskú republiku treba postaviť odznova. Čo to znamená, že Slovenskú republiku treba postaviť odznova? Znamená to novú politiku, novú morálku, novú ekonomiku a nové verejné služby. Mali by to byť ľudia, ktorí keď hovoria, tak neklamú. Keď slúbia, tak dodržia. Keď robia, tak nekradnú. Len na takýchto ľuďoch sa dá postaviť Slovensko odznova.